Aj dnes vás pozdravujeme z nášho realitného magazínu. Z miesta, odkiaľ vám pravidelne prinášame zaujímavosti zo sveta realít. Jednoducho vás chceme zasvetiť do procesov, ktoré idú ruka v ruke s obchodom s nehnuteľnosťami. A chceme byť pre vás informačným kanálom číslo 1. Dnes preto začneme s témou, ktorá je najdiskutovanejšia a zároveň aj najpálčivejšia. A týka sa financovania nehnuteľností. To si môžeme do základných skupín rozdeliť azda do troch. Jedná sa o financovanie v hotovosti, o financovanie formou hypotekárnych úverov a do tretice kombinované financovanie. Tí z vás, ktorí máte dostatok finančných prostriedkov a nemusíte sa zaujímať o hypotekárne alebo iné úvery, vám úprimne blahoželáme. Tú druhú skupinu z vás ale určite budú zaujímať zmeny a novinky, ktoré sa objavili na slovenskom trhu a ktoré sú v tejto oblasti, teda v oblasti hypotekárnych úverov, platné už od novembra tohto roku. Počuli ste o nich? Otázka je, že či viete, že sa chystajú zmeny v hypotekárnych úveroch od budúceho roku? Nie, ani ma to nezaujíma. Neriešite vôbec? Vôbec nie. Že z penzie si môžete zobrať hypotéku, že by mi ju nikto nedal. Takže na čo? No nie, lebo ja zatiaľ hypotéku som nevybavovala, takže nie. Nezaujímate sa o to? Viete čo, aj sa zaujímam, ale nejak som to tak, nemala som čas, teraz som riešila iné dôležitejšie veci, takže až teraz to bude možno riešiť. Ja. Možno to súvisí so znižením sadzieb a so zvýšeným počtom záujemcov o hypotekárne úvery a tým pádom si to musia strážiť banky. A myslíte si, že je to správny krok od bank? Čo viem, možno nejaká opatrnosť z ich strany určite je potrebná a asi áno. A vy riešite teraz hypotekárny alebo to bude? No, plánujem. Čiže rátate s tým, že to bude asi? No, aj som riešil a tiež nedávali predtým 100% vo výnimočných prípadoch. A to pritom dá sa povedať, že som dosť dobre bonitný klient a tiež som nedostal pred pár rokmi stop ako pred 2-3 roky naspäť. Takže asi je to z ich strany nevyhnutné. Já jsem nikdy hypotéku nepotřeboval, takže jsem vůbec to neviděl. Aha, vôbec to nezáleží. Takisto vůbec. Nie, lebo ja nepotrebujem hypotéku, tak. Chceme, aby odpovede na otázky, ktoré sme si tu dnes nastolili, boli čo najfundovanejšie. A našli sme odborníka vzaného na slovo. Ideme do tejto kancelárie za inžinierkou Karin Gronovou, ktorá je hypotekárnou poradkyňou a téme hypotekárnych úverov sa venuje naozaj už niekoľko rokov. Určite nám bude vedieť fundovane poradiť aj o zmenách, ktoré sa týkajú v súčasnosti hypotekárnych úverov a od novembra roku 2014 sú skutočne v platnosti. Poďme za ňou. V tomto momente sa už nachádzame v hypotekárnej poradni u pani Karin Gronovej a som veľmi rada, že prijala naše pozvanie do dnešného realitného magazínu. Dobrý deň, Karin. Dobrý deň. A prvá otázka na vás znie, aké zmeny nás čakajú, respektíve už začínajú platiť od novembra tohto roku a týkajú sa financovania hypotekárnych úverov. Banky už zavádzajú počas celého roka rôzne obmedzenia a sprísňovania v oblasti poskytovania hypotekárnych úverov a k tomu sa pridali ešte odporúčania Národnej banky Slovenska, ktoré vydala Národná banka v októbri a ktoré začali byť platné 1. novembra. Asi také najdôležitejšie, ktoré sa týkajú tzv. Širokej verejnosti, nebudeme spomínať tie, ktoré sa týkajú nejaké metodiky bank. A prvá, asi také najdôležitejšie, obmedzovanie tzv. 100% financovania úverov. To znamená, keď klient potrebuje prefinancovať celú kúpu nehnuteľnosti cez hypotekárny úver. To je tzv. to 100% financovanie. To sa nám ide momentálne výrazne obmedzovať počas celého budúceho roka. Banky majú príkaz podľa týchto odporúčaní do leta budúceho roka mať maximálne 25% zo všetkých úverov, 100% úverov a až do konca roka maximálne 10%. Čo v podstate znamená do konca budúceho roka v podstate viac menej zastavenie celého 100% financovania v bankách. A pravdepodobne z tohto vyplýva odporúčanie pre vážnych záujemcov o kúpu, že ak kupovať a nemáme vlastné finančné prostriedky, do ktorého mesiaca ešte máme relatívne dobrú šancu získať ten 100% hypotekárny úver.
No, podľa tých odporúčaní Národnej banky Slovenska vlastne prichádzajú tie prvé kontroly zo strany Národnej banky voči bankám v júni budúceho roka. To znamená, že v podstate ešte celého takého pol roka, prvého roku 2015, ešte je viac menej čas sa trošku zorientovať a získať ten 100% úver, aj keď je možné teda, že bude to postupné pritvrdzovanie od nového roka naozaj rapidné. Ďakujeme veľmi pekne a držíme palce, aby boli vaši klienti čo najspokojnejší a aby sa podarilo ešte tým, ktorí vlastne finančné prostriedky nemajú, získať tie 100% hypotéky. Ďakujeme za rozhovor. Veľmi pekne ďakujem. Sami ste to počuli. Ak uvažujete nad kúpou domu, bytu či pozemku a nedisponujete dostatočným množstvom vlastných finančných prostriedkov, veľmi s tým neotáľajte. Banky už jednoducho nebudú poskytovať hypotekárne úvery v 100% výške. Taktiež, ak ich už niekto získa, tak iba mizivé percento z vás. No a čo je najdôležitejšie? Ak chcete kupovať, treba sa rozhodnúť. O úver treba požiadať čo najskôr. My vám držíme palce. Z dnešného realitného magazínu je to všetko. Na budúce vám prinesieme detailný pohľad na prácu realitných maklérov, ale aj vy sami nám môžete posielať svoje vlastné tipy na témy, ktoré vás zaujímajú a pochopiteľne súvisia s oblasťou realít. Píšte nám maily na pr@panox.sk a tie najoriginálnejšie tipy aj odmeníme. Dovidenia.